Slovensko a hotel Bratislava sa 24. februára 2014 stali centrom medzinárodnej konferencie Sociálne investovanie. Významné podujatie zorganizovala stála konferencia organizácií tretieho sektora, ktorú vedie jej predseda Jozef Behil. Zaujímavé podujatie vzniklo z iniciatívy francúzskeho výboru pre sociálny rozvoj. Odbornými garantmi konferencie boli docent Miloslav Heteš, profesor Vojtech Tkáč a profesorka Gabriela Korimová. Programovými garantmi podujatia boli zástupcovia Francúzska, Maďarska a Slovenska Pierre Alvíze, Baláš Krémer a Jozef Behil. Úvod konferencie patril Jozefovi Behílovi, ktorý okrem iného povedal: Viac ako 380 000 ľudí zo Slovenska pracuje vonku a viac ako 30 000 mladých žien pracuje v Rakúsku v opatrovateľských službách. Čo je, si myslím, dosť veľká tragédia, pretože táto naša pracovná emigrácia má hrozivé rozmery. Takže z nášho pohľadu, keď sme ponúkli príslušnému rezortu, že za 3 roky vieme zamestnať viac ako 3000 mladých ľudí v treťom sektore, neboli sme vypočutí, neboli sme akceptovaní a žiaľ, nikto sa ďalej o to ani nezaujímal, ani nás vypočuť nechcel. V našich podmienkach je veľkou úlohou tretieho sektora hájiť práva občanov v neustálej komunikácii s politikou smerovania exekutívy a vládnymi i opozičnými stranami. Vo svete väčšina štátov dodržiava základné ľudské práva. Žiaľ, menej sa dodržiavajú sociálne práva. Dnešný svet a najmä ekonomická globalizácia dáva veľmi málo šancí na dodržiavanie týchto práv. Právo na dôstojný život, právo na primerané sociálne zabezpečenie a právo na ochranu proti chudobe nemá vo svete jednoznačný výklad. Vo svete sú mnohé kultúry, ktoré sa medzi sebou líšia. Medzi najviac odlišné môžeme zaradiť kultúry orientované na profit a na vzťahy. Medzi štáty, ktoré sú orientované na profit, patria krajiny Severnej Ameriky, veľká časť Európy, Austrália a Nový Zéland. K krajinám orientovaným na vzťahy a udržiavanie harmónie zaraďujeme arabské štáty, veľkú časť Afriky, Latinskej Ameriky a Ázie. Vo svete badať a najmä v Európe zväčšujúce sa rozdiely medzi bohatými a chudobnými. A čo je horšie, pomaly sa vytráca stredná vrstva, ktorá sa stále viac priraďuje k chudobe. V mojom príspevku som hovoril najmä o oslabení strednej vrstvy obyvateľstva. Za tým vidím dve príčiny. Jednou sú nestabilné pracovné príležitosti, kde ľudia pracujú na projektoch iba dočasne a ich príjem nie je pravidelný. Druhou príčinou je kreditná kríza. Ľudia sa snažia nepravidelné príjmy kompenzovať nevýhodnými pôžičkami a tak sa zadlžujú. Z týchto dôvodov sa bude tvoriť čoraz väčšia vrstva chudoby. Súčasná celosvetová kríza, ktorá sa začala ešte v minulom storočí, pokračuje aj naďalej. Celá spoločnosť musí riešiť zásadné otázky, akými sú primeraná práca, ohodnotenie práce, slušný život rodín a ďalšie atribúty, ktoré kreujú celú ľudskú populáciu. Chcel by som pripomenúť dobrú rodinnú politiku. V dnešnej dobe ženy chcú aj pracovať, mať deti a rodinu. Preto sa štát musí o takéto zámery aj postarať. Ak budeme mať dobrú rodinnú politiku, môže sa v budúcnosti obnoviť stredná vrstva a potom bude mať kto financovať naše dôchodky. Zo Slovenska za prácou odchádza iba do susedného Rakúska viac ako 35 000 kvalifikovaných žien, ktoré často s vysokoškolským diplomom opatrujú starých ľudí, pretože doma prácu nemajú. To let your precious women go. Poznám niekoľko takýchto opatrovateľiek, ktoré sa starajú buď o dôchodcov, alebo o deti, pomáhajú v rodinách, alebo upratujú. Sú veľmi vzdelané, hovoria niekoľkými jazykmi a majú výborné spôsoby, sú veľmi dobre vychované. Musíte im tu v krajine ponúknuť lepšiu perspektívu, pretože aj keď v Rakúsku by nám chýbali, nejako by sme to vyriešili, ale vy si musíte vytvoriť situáciu, pretože potrebujete na Slovensku život, potrebujete deti, školy, matky a vzdelanie. Taktiež som si všimla, že väčšina Slovákov chodí zhrbených. Preto vám vravím, postavte sa. Viem, že je to proces, ale želám vám silu a želám vám hrdosť, aby ste dokázali motivovať svojich mladých, aby prišli naspäť. And I hope that something will change.
V Európskej únii badať veľké rozdiely najmä medzi jednotlivými regiónmi. Existuje evidentne veľký rozdiel v sociálnom zabezpečení, čo nie je dobré. Prognóza vyrovnania sa medzi bohatými a chudobnejšími štátmi je v nedohľadne, povedal Christian Rolle, európsky prezident Medzinárodnej rady pre sociálnu starostlivosť. Ďalej povedal: We have to face a kind of a global system. Tým, že sme súčasťou globálnej ekonomiky, cítime sa utláčaní. Som z neziskovej organizácie. Naším cieľom by malo byť spojiť sa do koalícií a spolu vytvárať tlak na vládu, ktorá by mala ochraňovať národnú ekonomiku, robotníkov a všetkých účastníkov zapojených do tvorby ekonomiky a hospodárstva. Vláda by sa mala postarať o zákony a férové pravidlá. Toto všetko môžeme ovplyvniť aj vo voľbách do Európskeho parlamentu, ktoré budú onedlho. Nemôžeme hovoriť iba ideologicky, musíme myslieť prakticky. Krok po kroku a zákon po zákone zamerať na nápravu zajtrajška. Nastala obrovská nenávisť spoločnosti medzi mladými a starými, pretože mladí ľudia nemajú prácu, sú najviac rizikovou skupinou a z toho obviňujú starších ľudí, že vy ste za to zodpovední. A dokončilo sa to už do takej podoby, že máme najskorší odchod z trhu práce, že už vlastne nemáme ani koho vyhnať. 57-roční už nerobia. Takže je to vlastne umelo vytvorená nenávisť a medzigeneračný rozpad rodiny a vidíme, ako nám rodiny fungujú. Účastníci konferencie v Bratislave pripravili aj spoločné posolstvo pre Svetovú konferenciu sociálnej práce, vzdelávania a sociálneho rozvoja, ktorá bude od 9. do 12. júla 2014 v austrálskom Melbourne. Na konferencii pripravili aj návrh spoločenskej zmluvy slovenských občanov, ktorú organizátori majú v pláne zaslať nielen domácim inštitúciám, ale aj zahraničným. Stála konferencia tretieho sektora je jediným slovenským zástupcom v globálnej mimovládnej inštitúcii Medzinárodnej rady pre sociálnu starostlivosť, ktorá registruje 10 000 organizácií v 70 krajinách sveta.